kampové ticho bolo strašiteľné. Vtedy by ste ani špendlík nepočuli spadnú na zem. A Ťoťo? Ťoťo vtedy hovorí. Tiež máte pocit, že na vás pozerá 100 očí. Čo 100 očí? 100 párov očí. A potom? Potom to celé začalo. Kone, rinčanie, rácho, to je keby Turčín Poničan zbehol z kopca s celou jeho gerbou. Veď ste tam boli za bieleho dňa. To je za bieleho dňa, má váš halúze? Ty, prisahám. A to aj začali rozprávať po turecky. Hej, ešte teraz mám normálne, mi beha mraz po chrbte z toho. A čo ste urobili? Oni? Nič. To ja. Som strieľal. Ty si strieľal? Ty si sa zbláznil? Hej, hej, a jeden vybehol a do neho napriamo som napalil plnú dávku. Aha, a kde je? Čak, ušiel. Kam? Do Turecka. Urobili ste to správne. Tak sa mi to páči, láska. Mikita, a ty čím si strieľal? To puškou. Ja sa pýtam, kto ti ju dal? Ja. Lídia. A čo som mala robiť? Odmietali ísť neozbrojený. A dobre, že ju mali so sebou. Vidíš, že sa tam niečo deje. No, kto vie, čo by sa stalo, keby som nemal pušku s tým sírom? No, tí Turci by ho zjedli. No, toto. A možno aj nás. Prestaňte už tými Turkami. To je taká blbosť. Vy ste ako malé deti. Zorka, ale však ozaj to boli Turci. Však mali aj turbány. Netáraj. Hej, a jeden, čo som ho postrelil, tak ten tiež mal turbán. Vy ste strelili niekoho s turbanom? Hej, tureckého ducha. No, tak ja si myslím, že nejde o ducha.